všetky farbičky sveta, ktoré hádam existujú, ale nie sú to farbičky, ale sú to také modelovacie hmoty. Slávka Fialová, vítajte. Ďakujem. Malá Nina, vítaj. Čo nám budete dnes predvádzať a čo sa budeme môcť od vás naučiť? Dneska sme vám doniesli ukázať polymerovú hmotu modelovaciu, ktorou sa pracuje ako s plastelínou, pokiaľ nie je vytvrdená. Čiže môžete si... Toto Ninka včera piekla. To sa fakt pečie? Áno. A sú to naozaj malé tortičky. Môžete tak ukázať, aby bolo vidieť na kameru. Môžem citát z tej rozprávky princeznej so zlatou hviezdou, niečo? No. Ať sem přijde dívka, co tortičku solila dnes. Takže tu je autorka. Pracuje sa s touto polymerovou hmotou tak ako s plastelínou klasickou. Je farbená, takže už môžete farby vzájomne na seba ukladať, miešať, točiť a vyrábať si. Toto je šperkovnička od Ninky so šperkami, ktoré si sama vyrobila. No a nie len, že je to zábava pre dievčatá, ale aj pre maminky. A myslím si, že aj pre celú rodinu, pretože dá sa z tejto polymerovej hmoty vyrobiť aj mozaika, ozdobiť s ňou tácka. A dneska budeme robiť aj teda aktuálne hokejové puky. Ale vidím, že Nina už pracuje, tak by ste nám to mohli opísať, že čo sa vlastne deje a ako dosiahla takéto zafarbenie tej hmoty. Ninka má už nachystaný takýto valček. Máme tu na to strojček, kde sme... To je na cestoviny. Áno, je to klasický strojček, ktorý doma používate na cestoviny, teda kto si vyrába vlastné rezance a cesto. Tam tú hmotu pretlačila, vyvalkala si plátiky a poskladala vlastne tak, ako jej išlo tie pláty do takejto mozaiky. A tu teraz... Keby sme sa pozreli, že ako sa to ondí v tom prístroji. Aha, no nech sa páči. Viete, Slavka, lebo pre nás, akože možno, že takí, čo sú že z Bratislavy, že balkoniaci tí to chápu, ale pre nás dedinčanov je to čudnú ovoláko. Takže vložíme a nech sa páči takto pretlačiť cez mlynček. Dá sa nastaviť hrúbka a znova zväčšiť. Dobre, a teraz k tomu pridáte druhú farbu? Áno, a teraz, ak by som chcela napríklad vytvoriť znovu tento efekt, krojím si, vytvorím si rovné hrany, priložím si ďalšiu farbu. Anča, ja mám nožík. A vlastne celý ten tvár alebo motív sa takýmto otáčaním, skladaním, prekladaním. Tam by sme asi vedeli na tom priereze veľmi ťažko vytvoriť ten náš dvojkríž na trojvrší. Možno tak kríž na dvojvrší, ako symbol krízy. Je to celovečerná práca. Tu je to teda vyskladané. Nech sa páči. Tu je to vyskladané a je to celovečerná práca. Ešte ja sa hodím k tomu. Áno, takže nejaký náhrdelník vyrobíme z toho. Čiže po vyskladaní to potom vyzerá tak. A toto sa tiež bude rezať na takéto kolieska? Áno, to ešte stenčíme, pretože všetky napríklad tieto tenučké už pripravené, čo máme, kvietočky, boli v takomto hrubom prevedení pôvodne a oni sa stláčaním stále stenšujú, až sa teda takáto miniatúrka vytvorí a z nej sa potom robia náušnice. To je celkom náročná technika možno pre takého neskúseného človeka. Tak určite si zapracujete prštekami a zabavíte sa teda kompletne všetci, aj je tá silnejšia časť rodiny. Pri rozmiestení. A prosím vás, potom to ide do tej rúry, hej, na pečenie. Áno, potom už keď sa to celé vlastne dá do finálnej formy, že už takto chcem, aby to vyzeralo, tak to dám na pečecí papier, na plech, na 110 stupňov, na 20 minút do rúry. Ten polymer v teple vytvrdne a ostane to už pevné. To je super, ale vidím, že Nina obklada drevenú krabičku práve takýmito touto hmotou. Áno, ona robí mozaiku. Ako sa to potom vypaľuje? Spolu s krabičkou. Áno, čiže ona, na koľko stupňov? Nie, 110 stupňov neublíži ani sklu, ani drevu, ani papieru. To znamená, táto krabička je trebárs papierová. Hej, a prežila to. Zápalná teplota týchto materiálov je Peti oveľa vyššia. Už som zabudla. To čo deláš, Peču, no? Takže takto vyskladá mozaiku a vlastne ozdobí celý vrch tej krabičky. Slavka, a prosím vás, to si sama vymýšľate tieto postupy, alebo na to hľadáte v nejakom katalógu inšpirácie a tie si potom tak upravujete, alebo ako to?
Určite aj inšpirácie. Táto polymérová hmota je veľmi obľúbená a už existujú o tom knižky, návody, na Facebookoch bežia postupy. Mamičky si vymieňajú vzájomne svoje s deťmi, čo vytvorili šperky. Takže keď si zadáte na internete vo vyhľadávači polymérová hmota, vyskočí toho na vás o mnoho viacej. Aj vy ste ozdobená takýmito šperkami, je to na ruke tiež z toho istého materiálu. Áno. Neuveriteľné. A tie poháriky tiež? Áno. Tak nám ešte rýchlo povedzte, že na čom budete pracovať, pokiaľ my sa budeme venovať iným hosťom a my sa k vám potom vrátime. Teda Ninka vyskladá túto mozaiku, krabičku a ja vyrobím s tlačením teda tenší valček a prichystám náušnice, náramky, prstenie pre hokejochtivých. Pre hokejových fanúšikov. Keď sme pri tej téme, vy ste pred chvíľou začali odpovedať určite, ja vás naučím správnu dikciu, tak určite. Nevadí. Slávka už má Slávky Fialovej, ktorá tiež drží hokejovú tému, aspoň tým, že nám prišla ukázať, ako sa dajú vyrobiť nejaké možno suveníry k hokejovým majstrovstvám. Slávka, prvá otázka. Nebojíte sa dať dieťaťu nožík do ruky? Nie. Ninka už je zvyknutá, pracuje už od malička, takže v jej prípade vôbec nie, ale pokiaľ detičky prichádzajú ku nám do dielne, tak dostávajú také chránené orezávatka, takže v takomto plastovom prevedení. Odpadnem. No. Takže popíšte nám prosím, že čo Takže ste z takéhoto širokého valčeka sme s tlačaním vymodelovali úplne takúto malú trikolórku so štátnym znakom. No a pripravila som pre vás už jeden prívesok na kľúče vo forme puku. A nech sa páči. Ukážeme divákom ešte lepšie, aby videli, ako vyzerá. Samček je puk a samička je pukvica? Toto je nášatý odznak. No a keby ste chceli si účes urobiť, tak... Nech sa páči. Môže, dovolíte? Áno. Dovolíte? Do vlasov si to mám dať? Do svojich. A jasné, že do tvojich. To je fakt dobré, lebo... Môžem sa s tým ozdobiť? To musíš skúsiť ty. To ja si môžem dať náušnicu. Ty si daj náušnicu a ja sa ozdobím týmto, ak to bude držať v tých podarí. vlasoch. A treba to ešte vypalovať v peci, však teraz. Áno, ešte stále je to mäkké. Je to mäkké, áno. A nedá sa to Tak. Je to ono? Áno, je to vidieť, je to tam. A idem na hokej. Výborné. Čiže tým, že to ešte není vytvrdené, tak to odpadlo, ale keď sa to už dá do rúry, Slávka, tak to zostane zopakujme pevné. len pre nejakého diváka nášho, ktorý treba na začiatku nepočul, čo to je za materiál, z ktorého to robíte? Čiže je to polymérová hmota, je mäkká ako plastelína, čiže kým není vytvrdená, tak sa s ňou pracuje úplne rovnako ako s plastelínou. Modelujete, stvárate. Nesmrdí. Môžete si teda vytvárovať tak, ako Ninka napiekla koláčiky. A keď už chceme, aby tvar bol zachovaný, dáme to na pečiaci papier do rúry na plech na 110 stupňov na 110 stupňov na 20 minút. A keď to vybereme, polymér v teple vytvrdne a ostane nám to pevné, môžeme to používať. Dajú sa z toho robiť aj nejaké užitočné predmety, alebo vyložené len takéto, že je to také vyčačkanie niektorých vecí, aby proste to tvorilo atmosféru dekorácie? Mali sme už aj taký prípad, že pán, ktorý reštauroval staré rádia a chýbali mu komponenty do tohto rádia, boli povylamované plastové hmoty, tak práve z tejto čiernej modelovacej hmoty to doplňal a zrekonštruoval staré rádia tak, aby fungovalo. Takže je to využitie možné aj v realite na čokoľvek, čo potrebujeme. Tu je šperkovnica. Tá krabička sa mi veľmi páči. Tu je šperkovnica, v nej sú šperky, je to drevená krabička. Keď robíme takéto materiály, dávame to vytvrdzovať spolu s tým drevom alebo s papierom, kovom, kľudne do tej rúry, aby to... Ešte ju zatvorte, lebo je pekná z vrchu. Ináč to je tiež samička, aby som len k nej prislúchal. Samček, ten sa volá krab. Toho tu nemáme. To je škatulka po slovensky, vieš? Škatulka. Takisto môže to byť rámik na fotografiu, gorálky krásne podľa vlastného výberu. Dobre, ďakujem pekne, Slávka. Peťa,